tá mostrička novolky od celého svojho podložia. Tento základ trvá kratšie než 11 sekúnd a sme prvom už pohotoví. A to isté teraz zopakujeme na druhom sekúnde. Dobre. A rovno pozerať do tých svetelných krúžkov. Tak ideme znova na to, na vytvorenie tej trikotky. Všetko je super. Výborné, hotovo. No tak, znovu ide výbavy. A výbavy to bolo úplne tak presne, ako sa len dá. Takže som si výbavy ešte raz. Do svetiel prahozera. Oddelíme a nadvedneme a položíme. Ďalšia, tak ako sa vám to všetko kedysi vysvetloval. Oranžový bol stále sledovať. Čiže po operácii prvého očka. Na záver sa už len odsaje voda z očka a z jeho okolia. A preto bol by som čo najoptimálnejší, tak položíme na oko kontaktnú šošovku, ktorá tam plní jednak funkciu priesvitného obvezu, ale takisto umožní absolútne dokonalé pri navrátenie sa malej plochy, ktorú sme odlúčili späť do svojho podkladu. Dobre. Potom máme ešte prípadne menú parkovacích bolestí. Poďakujem. Prístroj je pripravený. Sú pripravené aj vy. Tak čo, tak je to bolo. Slečna Čižmarová podstúpila zákrok eyelasing, je to zákrok femtosekundovým laserom a excimerovým laserom za účelom odstránenia dioptrickej chyby. Tento zákrok je do
s tým je jedinečný a na Slovensku je určite jediný kvôli tomu, že kombinuje viacero výnimočných postupov do jedného postupu. Jednak výnimočné vytvorenie flapu alebo príklopky pomocou femtosekundového laseru. A druhák, samotný priebeh toho zákroku je smerový laser je výnimočný z niekoľkých dôvodov. Prvý je ten, že my vytvárame na povrchu oka veľmi konkrétny profil, ktorý by sa dal prirovnať ku otlačku ľudského prstu, nakoľko každá dioptrická chyba je veľmi individuálna a pre každé oko špecifická. My vďaka našim prístrojom dokážeme túto dioptrickú chybu zistiť a vytvoriť zákrok a tým pádom na povrchu oka profil taký, ktorý dané oko potrebuje, čiže je to zákrok na mieru pre každé oko. Druhá vec, prečo je tento zákrok veľmi špecifický, je ten, že ako jediný na Slovensku využívame technológiu Iris Registration, čo znamená, že naše prístroje zistia polohu dúhovky v určitej situácii, v určitom momente a potom počas operácie táto poloha dúhovky skenovaná niekoľkými kamerami v extrémne vysokej frekvencii, ktoré zabezpečujú to, že laserový lúč dopadá presne na to isté miesto dúhovky, kde má dopadnúť a tým pádom je celý tento zákrok kontrolovaný a veľmi precízny. Tento zákrok je určený absolútne pre všetkých ľudí, ktorí majú potiaže s dioptrickými chybami, ktorých nebaví nosiť kontaktné šošovky okuliare, chcú sa týchto okuliarov zbaviť. Sú tu samozrejme určité limity, ale tie sú naozaj veľmi extrémne, čiže každý, kto má potenciu alebo ambíciu zbaviť sa okuliarov, môže takýto zákrok, ktorý je veľmi bezpečný a rýchly, odstúpiť. Dali by sa vykonávať nie možno stovky, ale desiatky denne, ale zase naša stratégia alebo naša politika je taká, že nechceme za žiadnych okolností nikoho odfláknuť a každý pacient si zoberie svoj čas a zaslúži si svoj čas a všetky veci robíme veľmi precízne s tým, že každému pacientovi venujeme toľko času, koľko je potreba. Takže u nás je ten limit nejako stanovený určite. Jasné, a nedá mi sa neopýtať, čo teraz vlastne Denisu čaká po tej operácii? Denisu čaká veselý život, čo iné. Pravda je taká, že bude dneska pociťovať jemné rezanie a pálenie očí a jemnú slzivosť, ktorá bude trvať zhruba 2 hodiny. Keď toto obdobie prejde, Denisa sa rozpozerá, už večer bude schopná pozerať televíziu, čítať a vrátiť sa veľmi rýchlo ku svojmu pôvodnému životu. Ja som sa snažila vlastne tam nejak, neviem, relaxovať, dalo by sa povedať, aby som nebola v strese, že som nekýla hlavou, ale ako ja som po prvom úboku už bola veľmi ako šťastná, už som mala dobrý pocit, už ma všetky tie starosti prešli. Ako veľmi pre teba, ako pacientku, bolo dôležité a dobre to, že ti vlastne doktor hovoril, že teraz ideme robiť to a urobí ti to asi toto? Tak aj zbavila ma sám toho stresu, ako keby len bolo ticho, alebo čo, aby som nevedela, čo sa deje, takže veľmi dobré. Povedala mi, že večer už môžem pozerať televíziu. Teším sa veľmi na to, už bez okuliary už môžem aj ľahnúť na bok a nebudem ani tlačiť pri očiach, takže super. A prezrať mi ešte, či si okuliare necháš na pamiatku? Asi si ich nechám, hej. Máme už 4 roky, takže ostanú pri mne niekde.